Beckovské slávnosti sú za nami, ako by ste zhodnotili tento ročník? V prvom rade by som sa chcel poďakovať všetkým návštevníkom, všetkým partnerom, všetkým ľuďom, ktorí nám pomáhali pri organizácii tohto ročných slávností, za to, že ten priebeh bol, dá sa povedať, už ako skoro každý rok veľmi pekný, veľmi pútavý a veľmi príjemný. Takže toto v prvom rade, v ďalšom počasie vyšlo možno až príliš, lebo cez tie 30-ky už je to také, že tí ľudia sa tam skôr niekedy opalujú, ako si to užívajú, ale vďaka aj za to, že nepršalo. No a program, myslím, že nebudem vymýšľať aj v mene kolegov. Rytieri predviedli ženskú vojnu, bola veľmi zaujímavá, interaktívna. Hudobné kapely sme sa snažili vyberať spoločne tento rok tak, aby oslovili čo najširšie spektrum ľudí. Detská zóna, tam si každý špunt a špuntica našli svoje. No a remeselný jarmok, snažíme sa ho každý rok spoločne budovať, aby bol lepší a krajší. Bolo niečo v rámci programu, na čo ste mimoriadne hrdí, že sa vám podarilo zrealizovať? No, ono to je všetko. Snažíme sa to robiť tak, aby sme boli hrdí na všetko a robiť to najlepšie, ako sa dá. S rytiermi tento rok myslím, že by sme mohli vypichnúť to, že tie súboje, rytierské súboje v nedeľu teda boli už, dá sa povedať, kvalitatívne minimálne o stupeň vyššie. Bolo viacero koní, viacero rytierov. Išlo sa do tuhého. Ten hudobný program bol veľmi zaujímavý. Zdá sa, že ste mysleli na každého návštevníka, je tak? Je to tak, áno. Snažíme sa, aj keď nám niektorí povedia, mohli by tu byť títo, druhí zase povedia, mohli by tu byť títo. Treba si uvedomiť, že tie kapely stoja, interpreti stoja nesmierne množstvo financií. To po prvé. A po druhé, nevždy majú oni čas. Takisto sú ďalšie organizácie, ktoré si ich bukujú aj rok, aj 2 dopredu. Takže áno, našou snahou je poskytnúť čo najširšie spektrum. Tento rok sme tam zaradili takú zaujímavú kapelku, ktorá hrá reggae a ska pre mladých. Je to taká nová nádej, Medial Banana, Deda Mládka s banjo bandom pre tých skôr narodených. No a pre tú strednú skupinu si myslím, že ten Gladiátor, Zuzana Smatonová, Buty a ďalší, si myslím, že to mohlo byť, dúfam, že bolo teda veľmi zaujímavé. Stretli ste možno sa aj s nimi osobne, hovorili o svojich dojmoch z hrania spod Beckovského hradu? Tak ono, je to veľmi zaujímavé. Tí, ktorí u nás už hrali na Beckove, tak teda už vedia, že kam prichádzajú a najviac sa zabávame v úvodzovkách na takých tých novicoch. Aj tí, ktorí sú dlhé roky v showbiznise, že si to očiarknú do svojho denníčka, nejakého plánu, že čo ja viem, ideme do Beckova, tam bude nejaká dedinská paráda. A teraz prídu a zostanú takí trošku vyvalení, hlavne tí, čo hrajú v neskorších hodinách, že pred pódium stojí hrad a teraz kopec ľudí a chcú od nich teda vidieť výkony, tak väčšinou sú takí roztrasení, ako byť Tublatanka, byť AMT Smile, nehovoriac o Kristíne, Zuze Smatanovej prvýkrát a mnohých ďalších, ako sú z toho celkom vyplašení, keď vidia, kam prichádzajú. Ako si Beckovské slávnosti užívajú organizátori? No, keď sa podaria, tak si ich užívame perfektne. Keď sa podaria trošku menej, tak hľadáme možnosti, kde ich zlepšiť. Snažíme sa počúvať názory publika, pretože Beckovské slávnosti sa už stávajú medzinárodným podujatím a je to taký veľký živý komplex, ktorý dúfame, že bude každý rok rásť a budeme sa snažiť postupne implementovať aj také nové veci, aby to podujatie sa stalo dynamickejším a aby bolo viac a viac zaujímavým. Čo znamená charakteristika medzinárodným? Medzinárodným, tak napríklad to, že už prichádzajú návštevníci z viacerých kútov Európy, tak to už dá sa povedať, že už je také, nechcem, aby to pôsobilo nejak machersky, ale také už štandardné. Stánkarí takisto z 3 až 4 krajín. Chýry sa šíria o slávnostiach aj do zahraničia. Máte v pláne už nejakým spôsobom organizáciu budúceho ročníka? Myslíte už naň?
No, myslíme určite, ale ešte nie v takých nejakých kontúrach. Radi by sme tam, čo už vieme, čo sme sa všetci organizátori zhodli na tom, že budeme sa snažiť vniesť tam nejaký taký zaujímavý, dynamický nový prvok. Ešte nevieme, čo by to malo byť konkrétne a možno budú aj dva. Bolo by super, keby boli aj dva. Určite tá štruktúra ako taká, ktorá sa ľuďom páči každoročne a je to pre nich taká už každoročná destinácia kultúrna, mnohí už hovoria, tak vidíme sa budúci rok na Beckove, aj keď nevedia vôbec, čo príde. Ale meniť nejak tú štruktúru úplne od podlahy, to asi by nebolo dobré. Ale možno už prichádza obdobie, kedy budeme chcieť možno niečo také zaujímavé, také niečo pikantné, niečo netradičné vniesť do ďalšieho ročníka Beckovských slávností. Kom by ste sa chceli poďakovať za organizáciu tohto ročníka Beckovských slávností? No, všetkým, ktorí boli či už blízko pri nás, organizátoroch, alebo stredne ďaleko, alebo ďaleko. Čiže všetkým, ktorí sa dotkli trochu tohto ročných slávností. Ďakovanie patrí v prvom rade partnerom, bez ktorých finančnej pomoci samozrejme, alebo materiálnej, by sa to samozrejme, toto podujatie by okamžite skončilo. Ďalej všetkým tým, ktorí pomáhali na placi, ako sa hovorí, či už sú to od upratovačov, cez pomocníkov, ľudí v bufetoch, stánkárov a tak ďalej, ktorí vytvárajú rytierom a tak ďalej, ktorí vytvárajú na mieste už ten kolorít. Takisto samozrejme robí sa to pre návštevníkov, tak ak sa im to dostane aj touto formou, srdečná vďaka aj im, bez ktorých samozrejme by toto podujatie nemalo absolútne žiaden význam, pretože show sa musí robiť pre publikum, ak nie je publikum, tak je show zbytočná. Vidíme sa budúci rok na Beckove? Ja dúfam, že ak dožijeme, tak sa všetci v zdraví a v radosti, spokojnosti uvidíme aj o rok.